Čaute, tu je Molky a vidíme sa pri ďalšej epizóde How to with BMX Shop, kde sa dnes naučíme ako na tailwhip. Tento trik je veľmi populárny, hlavne v dnešnej dobe, no a ľudia sa ho veľmi chcú naučiť, preto sme sa rozhodli pre vás prichystať podrobné how to ako na tento trik, s tým, že si postupne krok po kroku vysvetlíme všetko tak, aby ste tento trik absolútne zvládli v pohode sa naučiť za pár dní. Ten tailwhip sa skladá zo 4 pohybov. Ten prvý je kopnete do rámu, druhý je točenie riaditok, tretí je chytanie pedálov a ten štvrtý je dopad. Čo sa týka kopnutia, tak je predtým potrebné, ako sa začnete tento trik učiť, zistiť, na ktorú nohu jazdíte, čo sme sa učili už v prvej epizóde. Kto jazdí ľavou nohou vpredu, kope tailwhip pravou. Kto jazdí pravou nohou vpredu, kope tailwhip ľavou. Čiže vždycky sa kope tailwhip zadnou nohou. Pred kopnutím, vždycky ako máte nohy na pedáloch, púšťate najprv prednú nohu, kopete zadnou nohou. Medzi tým, ako ju púšťate, krčíte ju pekne pod zadok a kopete si druhou nohou do rámu. Pri tom, ako kopete do rámu, ťaháte riaditka nabok. Týmto pohnutím sa rám dostáva do výchylky asi nejakých 45 až 60 stupňov a začínate točiť riaditkami. Tá odkopnutá noha, ktorá kopala rám, sa dostáva opäť pod zadok, obidve nohy sú pokrčené a rám sa pekne točí. Točíte riaditkami taký menší kruh, čiže keď máte riaditka v ruke, pekne na stranu, za seba a pod seba dole. Toto je celý základ tailwhipu. Na stranu, za seba a pod seba. Keď dotočíte ten kruh riaditkami, riaditka by vám mali zastaviť presne priečkou pod vašimi očami, čiže mali by ste vidieť pekne celé rajdy. S tým, že ten rám sa potom samozrejme dotáča k nohám. Keď sa vám rám dotáča, je dobré, keď ho začne chytať už tá predná noha. Čiže ako boli nohy pokrčené pod zadkom, pomaly vysúvate tú prednú nohu, ktorú ste púšťali ako prvú, tá chytá pekne rám sa zastaví a nastupujete druhou zadnou nohou na pedále. Tým pádom ste pripravení na odjazd tailwhipu, pevne ruky, pevne na nohách pedále a odjazdujete tailwhip. Kto má možnosť, alebo má vo svojom okolí fompit, čiže nejaký ten bazén s molitanom, pred ním je rádius, odporúčam učiť sa to do fompitu. Dosť dobré je, keď vás pritom niekto bude natáčať, aby ste si vedeli tie chybičky vychytať potom postupne. No a do fompitu je to samozrejme bezpečnejšie. Ten tailwhip môžete skúšať mnohokrát častejšie a tie výsledky sa postupne dostavať. Takže ďalšou veľmi dobrou pomockou pri učení tailwhipu je to, že si ho budete skúšať nad hlavou. Dajte si prilbu, aby vám to nepadlo na hlavu, ale bez problémov. Dvihnete si bike, držíte si ho pekne opäť. Riaditka sú v úrovni očí. No a tak ako sme si ukazovali, kopete ten tailwhip. Kým to nemáte na 100%, potom to ide v reále do dopadu krásne ešte na všetko. Tak najčastejšie chyby sú hlavne v zápesti. Vždycky, keď kopete tailwhip, mali by ste mať zápestia v jednej rovine. Nikdy nie takto. Vždycky, keď ja mám takú pomôcku, že vždycky, keď idem kopnúť ten tailwhip, som nad riaditkami. Veľa ľudí sa toho bojí, pretože si myslí, že padnú na hlavu alebo čo. Treba si proste dať záväzok, že OK, budem sa pozerať na tie riaditka a ten tailwhip sa potom oveľa jednoduchšie učí. Čiže to vám vyrovná absolútne zápestia s rovinou ruky a nikdy sa vám nestane, aby ste ich pretočili. Väčšinou sa to stáva pri tom, keď ľudia dvíhajú zápestia, pretože im ide rám k prednej nohe a boja sa toho, aby im to neudralo do nohy. Netreba sa toho báť, držať tie ruky pevne, ten rám sa pekne zastaví o prednú nohu. Čiže toto je tá prvá chyba, dvíhanie zápestí. Ďalšou chybou je to, čo som spomínal, keď sa nedívate nad riaditka pri kopaní tailwhipu. Dosť často sa stáva, že ľudia dávajú tie riaditka strašne pred seba, preto ten tailwhip nie je reálne chytiť. Väčšinou ho chytajú niekde u zadnej osky a to je potom veľký problém, keď si objete členky krásne oskou alebo maticou, takže neodporúčam. Určite to držať pekne pod sebou. Posledná chyba, ktorá je dosť častá, je, že ľudia chytajú tailwhip zadnou nohou. Snažia sa to na silu chytať tou zadnou nohou. Nie je to dobré, nevyzerá to dobré. Ak sa to odnaučíte, tak potom v tomto tailwhipe absolútne uspiejete. Čiže rekapitulácia. Idete na rádius, hlava je pred riaditkami, kopete tailwhip, nohy idú pod zadok, točíte riaditkami malý oblúk. S tým, že ak sa kruh zastavuje, prichádza vám rám k nohám, pekne vystrčíte prednú nohu, chytíte rám, nastúpite zadnou nohou, pevne držíte bike, odjazdujete tailwhip. Takže to by bolo na dnes všetko, prajem veľa úspešných tailwhipov a vidíme sa pri ďalšej epizóde How to with BMX Shop. Čau. No matter what they say, I follow my goals. It won't be easy, but please believe me, please believe me.